Čaute ľudia, vítajte na nové videjko. Dnešná videjku to bude prvá adventná nedela. Dneska si zapálime prvú adventnú. Točím to dneska v nedelu. A dneska si ju zapálime. A na druhý týždeň si zapálime druhú, potom tretiu, potom štvrtú. A čo skoro sú Vianoce, môžete napísať do komentáru, čo si prajete od Ježiška. Môžete to napísať a nezabudnite dať odber a like. A ospravedlňujem sa, že dlho nevyšlo na tomto kanále video, takže sa ospravedlňujeme za to. A teraz sme sa nejak prvého alebo koľkatého, alebo nejak sme sa podmenovali. My boli Jakub a Jarko Minecraft sme mali. Tak sa Kubiko na tento kanál pripojil, ako ho nepoznáte. To je ak si ho pamätáte z kanálu Rails, Koviko a Lukas. Kanál, kedy si vlastnil. A dneska si zapalíme prvú adventnú sviečku. A ideme na to. Sme zapalili prvú adventnú sviečku a ideme. To zapneme. Potom na ďalšiu nedelu to už bude, neviem koľkatého. Jarko, to si nevedel, že 10.12. je druhá adventná nedela? A že tento rok padajú Vianoce, že tento rok bude štvrtá adventná na Vianoce. No ľudia, že ideme k tomu oznamu na hlavnom kanále. Ak dáme do Vianoc 100 odberateľov, tak dáme random ľuďovi moderátora na hlavnom kanále Studio Klub TV. Ideme k späť video. Na Vianoce bude možno video, alebo že na Minecraftovom bude a na Studio Klub TV. Tak cez Vianoce 24.12. si dáme takú menšiu jednodňovú pauzu, lebo vtedy 24.12. budeme oslavovať budú Vianoce. Dobre. Už ideme k tomu adventu. V dnešnom diele. Tento diel bude určite dobrý. Ešte vymyslíme, že postavíme Slovenskú republiku, aj Česku, že ako budete chcieť. Som sa zapalil. Ideme hore a ideme sa s vami rozlučiť. Odberaj. Vidíme sa v ďalšieho videa. Tak čau.